42. ročník súťaže Zenit v elektronike a programovaní a 26. ročník súťaže Zenit v strojárstve, vyvrcholenie celoštátne finále. Tento rok sa uskutočnilo na Strednej odbornej škole informačných technológií, elektronika a programovanie a strojárstvo na Strednej odbornej škole technickej v Brezne. Tohto celoštátneho finále sa zúčastnilo 94 súťažiacich, 94 víťazov a tí, ktorí sa umiestnili na druhom mieste v kategórii elektronika. Súťaž Skills Slovakia Zenit je platformou, ktorá overuje odbornosť v praxi. Jej cieľom je vyhľadávanie mladých talentovaných žiakov a rozvoj ich kompetencií a zručností. Každým rokom sa počet účastníkov na súťaži Zenit zvyšuje a rovnako sa zvyšuje aj kvalita súťažiacich, ktorí chodia na súťaž. Vidíme to napríklad aj v grafickom dizajne, kde výsledné výstupy grafických prác sú naozaj na profesionálnej úrovni. 42. ročník Zenitu v elektronike sa práve skončil, práve sme vyhodnotili a bol úplne úžasný. Súťažiaci dosiahli vynikajúce výsledky, oproti minulým rokom sme mali prvýkrát dokonca takú, nazvem to, príjemnú anomáliu, že aj posledný 16. v kategórii A stále dosiahol 70% bodov, čo je úplne vynikajúci výsledok, takže mali sme tam len jednobodové rozdiely medzi všetkými miestami, naozaj vynikajúce výsledky. V kategórii B to bolo podobné, tá distribúcia bola trošku dlhšia, ale tiež vynikajúce výsledky. Teraz sme mali asi prvý ročník, kedy úspešnosť v praktickej časti, to zapojenie bežalo asi okrem 3 z 32 všetkým súťažiacim, takže buď sa výrazne zlepšujú, alebo sú veľmi dobrí súťažiaci, alebo musíme začať vymýšľať zložitejšie zadania, lebo súťaž bola naozaj perfektná. A je to skvelá príležitosť, kde si porovnať svoje sily s ostatnými kolegami z celého Slovenska. Týmto by som chcel poukázať alebo povzbudiť žiakov, aby sa zapojili do tejto súťaže Zenit, ktorý má aj medzinárodné kolo. Jednak sa tam stretávajú tí najlepší študenti elektroniky zo stredných škôl, ale potom, keď tu ich vidíte pracovať 3 dní, ako spolu komunikujú, ako sa bavia o tých veciach, ktoré robili, na akých projektoch pracovali a podobne, tak to je pre nich obrovská príležitosť jednak zdieľať si tieto skúsenosti, stretnúť sa s kamarátmi, ktoré majú podobné rovnaké záujmy a všeobecne taká tvorivá atmosféra, ktorá je veľmi inšpirujúca pre každého, kto sa jej zúčastní.